Mám album. Album zachytávajúci život. Zostupy i pády toho mŕtvého. Jeden album, jeden život. Obrázky, ktoré boli pred očami obyčajných skryté. Dokážu vaše deti nájsť hodnoty mimo obrazoviek mobilov? Súdruh Hric, s okamžitou platnosťou obmedzíte dodávku elektriny do dediny Pohora. Do odvolania. Ako kedy? Hneď teraz. Okamžite! Knihu, ktorá bola cez polstoročie zavretá, sme teraz otvorili. Čest práci, súdruh. Galovič. Vieš čo, nechcel by som s tým pocitom žiť. Ty ani nemusíš. Odišiel, šiel verný syn revolučnej robotníckej triedy. Z nej vzišiel, za ňu sa bil. Do posledného výdychu verne slúžil veci ľudu. Sám Galovič najlepšie vie, ako to s tým posledným dýchom bolo. Na pohrebe to žije, chlapci moji. To dáš na teba, kamarát. Otec. Nerozumiem, prečo oni všetci hovoria zle. Kým žil, tak sa ho všetci báli. A teraz sa všetci tešia. Všetci sa tešia, že zomrel. Vieš, Frank, on nemá rád verejné aféry. Vrhajú tieň na autoritu funkcionárov. Pred katafalkom predsa nemôže ležať odpadnutá žena. Treba ju upratať. Stredobodom pozornosti je dnes mŕtvy. Vieš, Martin, o mŕtvého vôbec nejde. Ide o autoritu kresla. O autoritu funkcie. Nenechajte toto dielo viac mlčať. Dajte svojim deťom viac ako len online obsah. Súdruhovia a súdružky. Zastrelil srnu počas hájenia. A to nie je prvý prípad porušenia disciplíny zo súdruhovej strany. Predstavenie, ktoré vtiahne vaše deti do deja a pripraví ich na maturitu. Ako chutí moc im prinesie príbeh aj morálne dilemy zrozumiteľne a pútavo. Že by sa to skončilo. Ako ti chutila všetká tá moc, čo si mal vo svojich rukách? Ty mŕtvy. Príbeh o moci a jej následkoch. Kde končí úspech a začína pád? Nezmeškajte to a objednajte si lístky už dnes. Tento rok sme si pre našich divákov pripravili mňačkové dielo Ako chutí moc. Myslím, že je to výborná téma. To je. Čudujem sa, že doteraz toto dielo nebolo na divadelných doskách. Máme pre našich divákov naplánovanú jednu šnúru naprieč slovenskými mestami. Príďte si nás pozrieť naživo. Tešíme sa na vás.